Takže, čaute bikery. Dnes som vyrazil do Swinley Forest. Uvidím, čo prejdem. Vyskúšam trochu z tej modrej začiatok, ale potom sa presuniem na červenú. Tá modrá je dosť taká krukatá, bez klopeniek, tak sa nedá nabrať nejaká extrémna rýchlosť. Tá modrá je taká robená pre rodičov s deťmi a tak, ktorí si pomaličky šlapú. Sem tam nejaký ten úsek zjazdný, ale inak nič extra nejaké. Dneska som si pre istotu zobral aj full face helmu, pretože minule dosť pršalo a tu je taký povrch, ten taký hrubý štrk a to miestami tak kože, tak pre istotu radšej full face, aby som si niekde držku nerozbil. A zase ten pocit úplnej voľnosti. Neskutočné. Psa. Som tu bol veľakrát, ale tie traily to bavia človeka, tá jazda, ten adrenalín, keď sa vám hrnie do hlavy, tak to ani netuším, jak mám nastavenú kameru, takže keby bol zlý uhol, tak sorať. Nejak som to nečekol, ale nevyrazil. Som na úseku, môj obľúbený trailik tu je. Asi si ho možno prejdem dvakrát. Je to fakt rýchle dole. Najprv to je také flowčko, samé klopenky vysoké. Potom sa to zmení na enduro, diery, korene. Úplne také psycho, no. Mám ho rád, len treba si dávať pozor. Takže poďme na to. Strom sa mi tam nejak postavil do cesty. Takže vyšlapol som si zase na vrchol tohto trailu. Dám si ho po druhýkrát. Prvýkrát som išiel tak trochu opatrne, aj tak som to tam skoro do stromu napálil, ale stihol som to zabrzdiť. Uvidíme, čo sa stane, keď trošku zvýšime rýchlosť. Sranda musí byť. Tak, poďme na to. Dúfam, že niečo uvidíte. Fakt neviem, jak mám nastavenú kameru. Ale to už je jedno. Nemám čas sa s tým teraz srať. Takže Happy Trail
Po druhýkrát. Ten strom by tu mohli zrezať. Ale je to... Korene, ďury, krása. Takže vyzerá to tak. Vyzerá to tak, že niekto to zlikvidoval. Nič. Asi sa do toho dám. Vidím, že stromy sú odtiahnuté, niektoré porezané. Ale je to už fakt masaker z kopca. Takže opatrne. Je to taký štrk. Stanete na kraj kolesom, všetko sa to sype úplne. Takže bacha na to. Skúsime to zísť takto. Nič zložité. Pohodu. Dúfam, že ma nikto tu neboncne, že jazdím ilegáli. Neviem, jak to tu je s pokutami za toto. Nejak nemám chuť sa tu dnes zramovať, takže tak opatrnejšie. Táto som mal skočiť. Nevedel som, čo je za tým. Tak som pribrzdil. No. Sú to ilegáli, no. Na ktorých by sa vôbec nemalo jazdiť. Ale keď tie ilegáli sú väčšinou zábavné. Ďalší taký zabavný, tu je taký enduro, viac trail úplne, pekne dole kopcom, korene, diery, kamene, takže taký úplne super. Teraz tam išli dvaja bikery, tak počkám, aby zišli aspoň do polovice a vydám sa. No, poďme na to. Tie stromy sú niektoré dosť blízko a tie pne, čo tu nechali po vyrezaných stromoch, sú masakrálne. Jak tam zachytíte pedálu, tak to idete.
to také drsnejšie flow. Dám si tento trail ešte raz. Najprv som išiel opatrne. Dosť sa to kurevsky tam sype. Tie kamene sú neskutočné. Ten povrch je úplne od veci. No ale aspoň že niečo. Tak poďme na to. Hovorím, že sa to sype. Strašne, no. Sa to sype. Úplne neudržíte koleso poriadne. Chcelo by to vyčistiť toho hrubého. Ale nič sa nestalo. Len každý sa tu chodí učiť vlastne to skákanie na laviciach. Ale je to super, no. Zaril som tam riadičkami do hliny. Nedá sa to na tie kamene. To je fakt strašné toto. Takže sme pri ďalšom traili. Není dlhý, je krátky, úplne krátky, ale veľmi zábavný. Taký rýchly, skakací, len tam je jedna tá klopenka a keď to trošku preženie človek s rýchlosťou, tak to dosť vynáša. Takže na toto si treba dávať pozor. No nič, dám si to možno 2-krát, možno 3-krát. Takže som si to vyšlapal ešte raz. Idem si ho dať tento krátky znova. Uvidíme, trošku pridám rýchlosť. Ale fakt tam tá jedna časť, keď idete rýchlo, to fakt vynáša brutálne. Tam treba brzdiť. Potom tá rýchlosť sa pomaličky stratí, treba to dohnať, lebo za tým nasledujú nejaké skoky. Takže tu mala byť klopenka. Tam mala byť klopenka.
Takže vybudovali tu nový úsek, nový trail. Je to taký skakací lavice, fakt nie som expert v laviciach. Tak to prejdem len tak nejak. By človek mal vlastne pumpovať. Lebo až taká rýchlosť nejaká to. Celkom zábavné, krátke, ale zábavné. Musím trošku počkať, bo išiel taký detko na e-bajku a zabudol si preradiť a nemohol byť ten kopček a hovorí, yes. Starý na taký, že vraj neviem s kým tu je, buď so synom, alebo neviem, s mladším, ale on ma chce zabiť. Som sa smiel jak šalený. Bože. No nič, tento tiež je taký, škoda, že zavrali tento úsek modrej tu. Tam boli vynovené traily, minule čo som tu bol, krásne klopenky, úplne tam sa dalo nabrať rýchlosť krásne. Niečo tam robia, je to zatvorené, tak pokračujeme tade. Paráda. Tie monstrózne klopenky sú brutálne. To je super. Kamienok. Oh, you okay? Yeah. What happened? Oh, yeah. I've never done these trails before, so I don't know what I'm doing half the time. Thank you. He's gone without me anyway, he's not bothered. Yeah, a little bit slowly, man. Yeah, I just thought I was going to come off and Yeah. down that hill now. I'm alright though. Yeah, it's fine. You. Not the first time I fell off. Thanks. Usually I go slow when I fall off. Where's your friend? Oh, he's gone. Well, He's not. okay, I told him, maybe he's waiting there, I told him. No, I'll get back. Are you here? No, I'll get back. Okay, you alright? Yeah, thank you. Okay, no problem. I have my choice of you, eh?
Oh, your friend have the crash. He's dead. Yeah, he's fine. He's fine. He's coming slowly down. All right. Tak som pomohol tomu detkovi, čo sa predtým smial. Asi nabral vysokú rýchlosť. Jak to nevie. A ten bike není na toto stvorený, čo má. Je to e-bike, ale je to fullko. Vlastne to není fullko. Je to hardtail. Ešte k tomu a má nosy, platníky, to je tak na XC tráť ešte, ale nie na toto. Asi nabral veľkú rýchlosť. No a ešte dobre, že tak dopadlo, že hovorí, že je v pohode. Ale ten pád to vždy tak, to je takéto. A ja hovorím, že som v pohode a vždy sa to vlastne prejaví nejaký ten úraz trošku neskôr. Tak jak som si rameno vyhodil, nahodil, bolo v pohode a o pár hodín to prišlo a už som mal problém takisto s kolenom. To bolo to isté. Ale hlavne no, že sa nič nestalo. O to ide. Som rád, že sa postavil. No, on tiež, on tu má enduro bike, ten kolega jeho, Brutal. A on tu vezme jeho na také traily. A vidieť, že to prvýkrát to ide, ešte to nešiel, aspoň mne tak hovoril, že to jazdí prvýkrát. Takže on ho mal zobrať na nejaké fakt, alebo ísť pomaly za ním. A usmerňovať mu rýchlosť, hovoriť mu, kde má pribrzdiť. Ťažko povedať, s ktorou zabrzdil. Jak vletel do tej zákruty a zabrzdil prednou, tak preto podľa mňa aj vyhodilo. Si to dám po druhýkrát, tento trail. Dúfam, že už tam neuvidím žiadneho bikera ležať. Ale to sa stáva, že oni sú dosť zakruty, uzavreté a jak nabere rýchlosť, tak je to. Paráda. Yeah. Thank you. Shit! Tak tu som to posral. Takže dneska super deň, super jazdenie, chvála Bohu, bez môjho crashu, takže tam jedno, na jednom len koleso uteklo, ustal som to, takže v pohode úplne. No nič, teraz balí bike a 2 hodiny jazdy domov.
Uvidíme sa pri ďalšom videu.